Priatelia, moja žena si myslí, že chrápem. Ja si to nemyslím. Ale okej, keď už toľko do mňa hudla, tak som sa objednal na vyšetrenie na ORL a pani doktorka ma poslala ďalej na špeciálne vyšetrenie do spánkového laboratória. Tak som si zavolal do spánkového laboratória u nás v Trenčine a pán ma zapísal do poradovníka a povedal mi informáciu, že čaká sa na toto vyšetrenie zhruba 10 mesiacov, aby som sa ozval v januári 2027. Tak viete čo, ja keď sa toho dožijem, čo snáď áno, tak sa mu ozvem v tom januári. Ale chcel by som povedať iné. Ak ma niekto, ja pevne verím, že teda v mojom prípade sa moja žena milí, alebo ak nie, takže je to nejaká prkotina, ale ak má niekto veľmi vážny problém, napríklad aj so spánkom, že v noci čítal som o tom, že niektorí ľudia prestávajú dýchať na celé sekundy a tak ďalej, že môže to byť aj životu nebezpečné. Ak má niekto napríklad takýto problém a chce si to dať vyšetriť a chce to urobiť normálne cez zdravotnú poisťovňu, tak to trvá skoro rok na Slovensku. Dámy a páni, welcome to Slovakia. Have a nice day.